Dneska si ideme zacvičiť hrudník podľa one and only Mr. Olympia Chris Bumstead. Pokiaľ nevieš, kto je Chris Bumstead, je to vlastne Mr. Olympia štvornásobný v kategórii Classic Physique a dneska si ideme vyskúšať jeden z jeho tréningov na hrudník. Celkom dosť investigatívne intro. Jeho tréning na hrudník pozostáva z 5 cvikov, čo 2 cvíky sú tlakové, 3 cvíky sú na štvor rozpažek. Jeho tréning je proste celkom extrémny, lebo je to proste tréning, robí samozrejme pre ňo, je to profesionál, ktorý sa tomu venuje už proste roky, robí to súťažne a asi aj voľa, čo to bere. Takže tento tréning nie je primárne určený ani pre mňa, ani pre vás. Je to jasne len inšpiratívne, aby sa mohol na to pozrieť, voľa, čo skúsi po prípade, ale určite by som ten tréning nekopíroval, proste je to profesionálny závodník, ktorý sa tomu venuje roky a bere to profesionálne, takže nie je to proste pre každého. Ako môžeš vidieť, jeho tréning začína proste klasickým backdeckom. Backdeck je vlastne ak prvý cvik, pretože samozrejme on, keď to robí ak závodne, nechce sa proste zraniť, tak je to prvý cvik, sa proste rozcvičíš, ponaťaješ, poslačaš ten hrudník, poriadne rozcvičíš tie úpony na ramenách, na hrudníku a tak ďalej, tak ďalej. Primárne na tomto cviku vlastne robia sa 3 série, okolo tých 12 až 15 opakovaní, také väčšie opakovaní, aby sa vlastne poriadne rozcvičil, ponaťal, poslačal a tak ďalej, tak ďalej. Pri tomto cviku sa dbaj na to, ako to tiež vidíš na videu, ktorým proste maj lopatky stlačené, vypnutý hrudník sa snaž mať. A ak ideš do tej dolnej fázy, snaž sa ísť opatre, aby si nevyklbil rameno, pomalinky to dole strečneš, hore ideš do maximálnej kontrakcie znovu. Tie lakte snaž sa ich držať viac takto vyššie, ako ide, že na videu už nemaj takto dole, aby to nechcel rameno, alebo takto príliš hore. Maj ich stále plus minus v tej rovnakej rovine, ako to ja mám, aby to znova nepreťažilo tie ramena a viac si mohol ten hrudník presiť a viac ho aj zapojiť. Pri tom cviku taktiež hlavne sústredí proste na to prevedenie, na tú techniku, kontrakciu, stretch a viacme tu, hneď až tak ová, je to prvý rozcvičovací cvik, takže sústredí na tú techniku, tempo a to je všetko pre prvý cvik. Na druhý cvik máme incline bench press, bám sa to robí akože klasický incline bench press, pre mňa je o mnoho lepšie to robiť na multiprese, keď si môžeš to robiť normálne na bench press, ja to robím na multiprese, lebo proste viac mi to sedí, viac sa hrudník dokážem precítiť, lepšie kontrolovať, stretchnúť, je mi to proste lepšie. Originál sa to má robiť na normálnom bench press inclineovom, ale keď chceš, môžeš to robiť tak alebo tak. Na tomto cviku, to je akože primárny ťažký cvik, na ktorý sa mám zamerať, ide sa tu 6 sérií po 10-12 opakovaní, čo keď som robil, akože úplne ma to vyplčilo, fakt že extrémne proste. Takže zas túto vol také tie váhy, aby si vládal tých 6 sérií reálne odísť, akože ak som to aj cvičil, bol to fakt extrém, i 6 sérií, úplne ma to odpadlo. Ale zase vol váhy s tým, aby si to vládal ucvičiť. Potom pri tomto cviku je to akože ten primárny ťažký cvik, na ktorý sa tu zameráva. Takže tiež dbaj na správnu techniku, jak pri každom. Lopatky sfaknuté pri sebe, hrudník vypnutý, lakte sa snaž držať, jak vidíš, tých 30 až 45 stupňov, aby si nemal zase rozletené, alebo zase takto popri tele, jak gáčer. Takže dbaj na to, na tú techniku hlavne. A proste enjoy tento cvik 6 sérií, tuto je úplná zabíjačka. Ako ďalší tu vlastne máme incline tlaky s jednoručkami, primárne Bumstead sa proste sústredie vo všeobecnosti vo väčšine tréningu, aj to vrátil sa viac sústredie na tú hornú časť hrudníka, lebo to je tá časť hrudníka, čo väčšina ľudí zaostáva a proste to ti robí ten dominantný pohľad na hrudníku, lebo tú spodnú a strednú viac sme buduješ pri každom cyklu, ale tá vrchná je proste vždy to, čo zaostáva, predsa aj on na ňu sústredie. Takže pri tomto cviku znova je to plus minus to isté, jak na tom bench pressi. Idú sa 4 série, 10 až 12 opakovaní, čo je už akože solidné, budeš mať potom to, keď to docvičíš. Znova proste lakte tých 30 až 35 stupňov. Také isté pravidlá pri tom bench pressi. Znova sa na to pomaly predsiť, ísť dole, stlačiť ten hrudník, sústrediť sa na to tempo, techniku a hej, to je cvik číslo 3. Po tomto cviku ďalej pokračujeme na incline rozpažovanie, taktiež proste zameraná ten vrch hrudníka. Tam ideme tiež 4 série po 12 opakovaní. Znova pri tých rozpaškách kľudne tie lakte možno proste viac takto akože vo vyrovnanej polohe, aby si ten hrudník strečol, ale samozrejme tam si znova dávaj pozor, keďže do tej spodnej fázy, aby si toho rameno zase nemal nejak príliš, tak tomu zadu by si ho nevyklboval, alebo nedá bože na čo spravil. Takže znova pozor na tie ramena, nezabudaj stále na to lopatky, máš cvaknuté pri sebe, aby sa ti nesložieš dole a tak sa ti rozletia ruky, lopatky stále cvaknuté a hrudník vypnutý. Takže proste tu takisto plný rozsah pohybu, kontrolované poriadne tempo a to je cvik číslo 5. Posledný, piatý cvik, čo tu dneska máme, sú vlastne rozpašky na väži z hora dole. Je to znova zamerané teraz na tú spodnú časť hrudníka, alebo primárne väčšina tréninga bola na tú vrchnú časť, tak je to niečo na tú spodnú časť, aby aj tu sme znova zapojili.
Tu takisto stále pevný postoj, má vypnutý hrudník, lakte sa snažiť, aby ti, jak vidíš aj na videu, to lano proste išlo stále popri tom lakte, aby to nevyklbalo ruky hore alebo dole, čiže stále sa snažiť, aby to lano išlo rovnomerne za tým lakťom. Hlavne aj pevný postoj, aj pevný kor, aby ťa proste káble nepreťažili dopredzadu, nehádzal sa pri tom, vypnutý hrudník, poďme to stlač, kontrahuj a vlastne je to 5. cvik, sa idú 4 série, okolo tých 12 až 15 opakovaní na úplné dopumpovanie, dorazenie toho hrudníku, takže to je posledný cvik a už keď som tento cvik začal robiť, mal som fakt, že doslova proste ten tréning je, že ozaj zabijak. Akože bolo to fajn, že skús tento tréning, ale určite to fakt aj neodporúčam robiť ako dlhodobo, alebo proste nejak, že tento tréning akože cvičívať na pravidelnej báze, lebo proste je to prúsno, sa tomu nejaké tie roky venuje, samozrejme berie voľa aké tie ihličky, asi jasne to není naturálne, asi cítime. Takže proste to určite to nie je tréning proste pre začiatočkov mierne pokročilých ľudí, hej. Takže ok, to vlastne všetko k tomuto palsedovomu workoutu, ak si mohol vidieť určite tréningy, tak vyskúšaj doma, daj vedieť, že aké to bolo a hej, to všetko pre video, ak si video páčilo, daj odber, like, pošli to veľkému kamarátovi a my sa uvidíme pri ďalšom videu, čau.